Petros Pete Sampras sa narodil 12. augusta 1971 vo Washingtone DC a počas svojej 15-ročnej tenisovej kariéry vyhral 14 Grand Slamových turnajov a 64 turnajov ATP. Dostal viacero prezývok, najznámejšie sú vďaka servisu Pistol Pete a vďaka rotácii podania King of Swing. Počas kariéry odohral skvelé duely aj so slovenskými hráčmi. V roku 1997 5-setovú drámu na Australian Open aj s Dominikom Hrbatým. S jeho menom sa spája množstvo športových superlatívov a rekordov. Napríklad 6 rokov po sebe skončil v pozícii svetovej jednotky, čo je unikát v tzv. Open ére. Stal sa kráľom Wimbledonu. Cenu pre víťaza preberal na londýnskej tráve 7-krát. V rokoch 1993 až 2000 bol najlepší, len v roku 1996 prehral vo štvrťfinále s neskorším víťazom Richardom Krajíčkom. Pete Sampras je tretím synom gréckej imigrantky a Američana s gréckymi koreňmi. Keď mal 7 rokov, presťahoval sa s rodičmi do Palos Verdes v Kalifornii a začal hrávať tenis. Do profesionálneho tenisu vstúpil v roku 1988 ako 16-ročný a vo svetovom rebríčku poskočil do konca roka z 893. priečky na 97. miesto. Výborné stretnutia odohral aj s Karlom Kučerom a v Davisovom pohári nastúpil vo februári 2002 v Oklahome aj proti nášmu Karlovi Beckovi, s ktorým prehral druhý set tiebreaku. Ďalšie dva si však postrážil a vyhral 3-1 na sety. Najťažšie obdobie prežíval v roku 95, keď jeho trénerovi a priateľovi Timovi Gullicksonovi našli rakovinu. Vtedy v Londýne vyhlásil, že tenis je síce skvelá hra, ale najdôležitejšie je zdravie, ktoré je kľúčom k ľudskému šťastiu. To neskôr našiel v náručí bývalej Miss Bridget Wilsonovej, s ktorou sa oženil 30. septembra 2000. 2 roky neskôr sa im narodil syn Christian Charles a v roku 2005 ďalší Brian Nicklaus. Pete Sampras vstúpil do tenisovej histórie neopakovateľnou na prvý pohľad akoby flegmatickou hrou aj pevnými nervami. Neuveriteľných 286 týždňov bol svetovou jednotkou. Na odmenách zarobil počas kariéry 43 280 000 $. Jedným z jeho najväčších rivalov bol Andre Agassi. Sampras s ním odohral 34 turnajových zápasov, z toho 20 víťazných. V roku 1990 po prvý raz vyhral Grand Slamový turnaj US Open, mal ešte len 19 rokov a 28 dní. Celkovo vyhral US Open 5-krát, Australian Open 2-krát, ale nikdy nezvíťazil na French Open v Paríži. Len v roku 1996 sa dostal do semifinále. Pete Sampras bol celodvorcovým hráčom, ktorý však často využíval hru service volej. Sériu 31 víťazných duelov vo Wimbledone prerušil Samprasovi jeho budúci nástupca Roger Federer. V roku 2001 ho zdolal vo 4. kole, vtedy ešte v pozícii svetovej 19 v 5 setoch 7-6, 5-7, 6-4, 6-2 a 7-5. V lani s ním odohral 3 exibičné stretnutia. Dominik Hrbatý sa narodil 4. januára 1978 v Bratislave a najvyššie sa vo svetovom rebríčku vyšplhal v októbri 2004 na 12. miesto. Počas kariéry odohral množstvo nezabudnutelných zápasov. Do galérie najzrušujúcejších patrí duel s Petom Samprasom na Australian Open 1997. Hrbatý vyhral 6 turnajov ATP, v San Maríne, Prahe, Aucklande a vo svojom najúspešnejšom roku 2004 postupne ďalšie 3 turnaje v Adelaide, Aucklande aj Marseille. Spolu s Karolom Kučerom a Jánom Krošlákom bol členom slovenského tímu, ktorý vyhral v roku 2000 v Düsseldorfe svetový pohár. Po finále Hopmanovho pohára v roku 2005 zdolal Argentínčana Coriu a spolu s Danielou Hantuchovou sa tešil z ďalšej prestížnej trofeje. Nie náhodou má Dominik na Slovensku prezývku Dominátor.
Najlepší nováčik profi okruhov ATP z roku 1996 si postupne vybudoval rešpekt u súperov vďaka svojej neuveriteľnej húževnatosti, bojovnosti a odolnosti. Vždy vynikajúco kondične pripravený, ale aj psychicky pevný, Dominik často dokázal otočiť aj nepriaznivo sa vyvíjajúce zápasy. Najemotívnejšie chvíle ponúkal domácemu publiku pri stretnutiach Davisovho pohára, v ktorom reprezentoval 13 rokov. Odohral 26 víťazných dvojhier a na jeho rakete ostalo množstvo zvučných tenisových mien, vrátane Enquista, Kuerténa, Riosa, Safina, Rodika, Verdaska či šokovaného Ljubičiča. V roku 2005 priviedol náš tím až do finále Davisovho pohára, čo je dodnes najväčší úspech mužského tenisu v ére samostatného Slovenska. V roku 2007 prerušili jeho kariéru zranenia a následné operácie. V roku 2008 sa úspešne vrátil na tenisové dvorce.